Krásny deň prajem. Dnešná téma živého vysielania je koniec chronickým zápalom. Vítam vás na dnešnom živom vysielaní, v ktorom si povieme niečo, ako zmierniť problémy pri reume, pri bolestivých kĺboch a chronických zápaloch. Takže poviem vám, akú neskutočnú silu nám ponúka sibírska príroda. Ukážem vám, ako s týmito problémami bojovať nielen zvonka, ale aj zvnútra, čo používať, čo užívať a ako správne kombinovať produkty, pretože Tiande nám ponúka fantastické produkty na zmiernenie týchto problémov, aby sme sa zbavili, aby nám čo najrýchlejšie uľavilo pri tomto probléme. Začnem hneď po poriadku, ale najprv sa vás pýtam, či viete, prečo je jedľové ihličie darom pre kĺby. Ak áno, napíšte mi do komentára, budem veľmi rada za komentáre a prejdem rovno k veci. Reumatidná Reumatidná artritída je chronické zápalové ochorenie. Pokiaľ chceme uľaviť našim kĺbom, musíme znížiť zápal v celom tele. A tým je neprekonateľná bunková šťava z mladých výhonkov z ihličia, pretože okrem toho, že čistí krv, má silné protireumatické, protizápalové a protibolestivé vlastnosti. A túto bunkovú šťavu z ihličia nám ponúkajú tieto dva produkty. V obidvoch sa nachádza táto šťava z ihličia, ale každý je iný. Každý slúži na niečo iné, pretože vieme, že tento výživový doplnok je vhodný na posilnenie imunity okrem iného. A teda, ak nás trápi reuma a bolesti kĺbov, tak ktorý užívať, lebo neužívajú sa oba súčasne. Prvý extrakt z jedľového ihličia so šípkou je taká polyvitaminová bomba, ktorá okrem kĺbov nám porieši aj to, že krásne čistí dýchacie cesty. Je vhodný tento výživový doplnok pre fajčiarov, pre tých, ktorých trápi kašel. Okrem iného krásne posilňuje imunitu a je takým obranným štítom pri zmenách počasia. Výživový doplnok so šťavou z čiernej rybezle zase obsahuje taktiež vitamín C, ktorý mimochodom je veľmi potrebný pre náš kolagén, pri tvorbe kolagénu, ale pozitívne vplýva na psychiku. Veľmi dobre vieme, že chronické ochorenia doslova vyčerpáva naše ľudské telo, podieľa sa to potom, prejaví sa to vlastne aj na tej našej psychike a práve keď riešime, že sme pod nejakým tlakom, máme nejakú tú psychickú rozkolísanosť, sme unavené, tak v takom prípade odporúčam siahnuť práve po tomto s vyťažkom z čiernej rybezle. Aby tieto produkty mohli mať účinok 100%, vieme, že v Tiande platí synergický účinok produktov. Takže je potrebné ho podporiť ešte takým hlavným architektom. A tým hlavným architektom pri tomto probléme je určite výživový doplnok Chaga a Mumio. Možno ste prekvapené, že prečo práve tento, keďže Chaga sa primárne spomína pri traviacich ťažkostiach, pri zápaloch čreva, ale možno si spomínate, ja som už viackrát hovorila o tom, že práve tento výživový doplnok mne osobne veľmi pomohol, keď ma trápili kolena. A to vďaka Mumio, pretože Mumio je vysokohorská živica, ktorá je jednotkou v altajskej medicíne a je veľmi dobrá na kĺby, na chrupavky. Okrem toho pomáha telu dopraviť minerály priamo až do miesta poškodenia a tým pádom urýchľuje proces regenerácie. Chaga, ktorá je v tomto výživovom doplnku, je zase kráľovná húb a tá sa podieľa na posilnenie imunity, ale taktiež hojí sliznicu čriev. A veľmi dobre vieme, pretože výskumy to poukazujú nielen vo východnej medicíne, ale taktiež aj
aj v západnej, že pokiaľ máme zdravé a čisté čreva, tým pádom máme menej zápalu. Takže určite je vhodné kombinovať túto šťavu s týmto výživovým doplnkom kvôli synergickému efektu a aby tie naše ťažkosti s kolenami, s klbami a chronickým zápalom odzneli čo najrýchlejšie. Pokiaľ riešime zvnútra tento problém, samozrejme je to super, ale určite chceme, aby sme daný problém poriešili aj zvonka a pocítili úľavu aj vonku na koži. A tu je častý problém u ľudí, že nevedia, čím si majú potierať tie svoje kĺby. Máme v Tiande dvoch kráľov a tým je Slaviton a Ortofit. Obidva sú úžasné fitogely, ktoré pri našich chronických zápaloch pri reume nám dokážu neuveriteľne pomôcť zvonka. Lenže ktorý kedy používať. Takže Slaviton je chladivý. Slaviton používame v prípade, ak máme kĺby v akutnej fáze. To znamená, že ak máme kĺb opuchnutý, začervenalý, ak pociťujeme v kĺboch takú bolesť, ktorá nám preniká, je nepríjemná a na dotyk kĺb je horúci, určite siahneme po Slavitone, pretože Slaviton nám krásne stiahne zápal, stiahne horúčosť a taktiež aj to začervenanie a pocítime okamžitú úľavu. V prípade, ak nás trápi problém stuhnutosti, máme problém sa rozhýbať a reagujeme na zmenu počasia, v takom prípade siahneme po Ortofite, pretože potrebujeme kĺby zahrievať. Zložky z Ortofitu nám krásne preniknú až do chrupavky, rozprúdí nám tento fitogel krv, tým pádom aj uvoľní stuhnuté svaly a dodá potrebné látky pre tú našu chrupavku. Takže nezabúdajte, že ak máme červený horúci kĺb, tak chladivý Slaviton, ak máme stuhnuté kĺby, máme problém rozhýbať sa, jednoznačne hrejivý Ortofit. Tieto produkty, ktoré som teraz spomínala, majú vysokú biologickú dostupnosť. To znamená, že vaše telo ich okamžite rozpozná a využije bylinné zložky na maximum. A preto naozaj, ak chceme, aby tie naše kĺby pocítili čo najrýchlejšiu úľavu, posilníme zvnútra bunkovou šťavou z jedľového ihličia plus hlavným architektom čagou a zvonka budeme potierať Slavitonom alebo Ortofitom. Pokiaľ ide o užívanie týchto doplnkov, tak ak nás trápi ten problém, určite môžete v kuse pol roka užívať tieto doplnky s tým, že po pol roku si dáme mesačnú pauzu a opäť môžeme. Pokiaľ chceme riešiť len preventívne, stačí 1 mesiac. Avšak, ako som na začiatku spomínala, tieto dva doplnky sa primárne uvádzajú v e-shope na posilnenie imunity pri psychickej záťaži, aj fyzickej záťaži, pretože nás dokážu nabudiť energiou. Tak pokiaľ si chceme tú imunitu posilniť, tak je dobre, užívať v rámci prevencie nám stačí 1 balenie za mesiac. Veľmi dobre vieme, že oslabená imunita sa nám prejaví zvyčajne v jeseni a v zime. Lenže vtedy už je neskoro užívať nejaké tie výživové doplnky, pretože my chceme predísť tomu, aby sme mali nejaké tie ťažkosti. A vieme veľmi dobre, že hlavne ľudia, ktorí pracujú s inými ľuďmi, napríklad keď pracujete v škôlke, v škole, alebo aj v zdravotníctve alebo v obchode, potrebujete posilniť svoj imunitný systém. Musíme byť obranné voči rôznym patogénom a preto je určite vhodné, aby sme s týmito doplnkami začali už teraz v lete. Takže úplne stačí 1 balenie v rámci mesiaca.
Mimochodom, ani som netušila, akú perfektnú akciu nám pripraví kráľovský e-shop, kedy práve tieto dva výživové doplnky si viete teraz kúpiť v parádnej akcii. Jeden viete mať ako darček v balíčku, pri druhom zase viete získať darček navyše, a to detoxikačné náplastie. Táto akcia trvá len pár dní, takže nahliadnite do e-shopu, pretože naozaj sa oplatí využiť. A pokiaľ ide o Chagus Mumio, v dvojmesačnej akcii, teraz máme v parádnej zľave v 30%, nemusíte sa obávať, že bude končiť expirácia, pretože expirácia je až do roku 28, takže kľudne si doprajte aj viac takýchto balení, nemusíte sa bať, že potom už bude po expirácii tento výživový doplnok. Tak naozaj nahliadnite do e-shopu a doprajte si ho, pretože jednak posilňuje imunitu. Veľmi dobre vieme, že tento výživový doplnok je vhodný aj pre onkopacientov, podporuje pohybový aparát a taktiež je vynikajúci pri rôznych zápaloch. Takže dnešné moje vysielanie je takéto krátke, ale snáď napomocné pre vás, a budem rada, ak mi do komentára aj napíšete nejakú tú vašu skúsenosť a či ste vedeli, že šťava z ihličia, aké má úžasné benefity pre to naše zdravie. Takže to je z mojej strany na teraz všetko a nezabudnite, že je dôležité starať sa o seba. Takže majte sa krásne a budeme sa vidieť niekedy na budúce. Ahojte!